Ahojte, tu je Bob. Téma číslo 4. Správa promptov. Cieľ je jednoduchý. Aby ste nemuseli stále dokola písať tie isté inštrukcie a aby AI pracovala konzistentne, bezpečne a v školskom štýle. Najprv si povedzme, čo vlastne spravujete. Prompt nie je len jedna otázka. Je to balík, rola, úloha, formát výstupu, pravidla musíš, nesmieš a často aj podklady. Keď to máte uložené a organizované, znižujete zahmlievanie aj halucinácie, šetríte čas a výsledky sú stabilnejšie. Prvý praktický nástroj. ChatGPT Projects. Project je pracovný priestor, kde si viete k jednej téme alebo predmetu držať pokope konverzácie, nahrať súbory a nastaviť projektové inštrukcie, aby ChatGPT držal kontext a štýl. Napríklad projekt Dejepis 3. ročník, pridáte učebné ciele, pravidlá hodnotenia, preferovaný formát pracovných listov a ukážku tónu. Potom už len otvárate nové chaty v rámci projektu a model sa drží nastavení. Druhý nástroj Perplexity Spaces. Space je priestor na organizovanie výskumu a podkladov. Viete si tam triediť vyhľadávania a vlákna podľa témy, nahrávať súbory a pozývať kolegov ako spolupracovníkov alebo len na čítanie. Prakticky Space maturitné témy alebo Space školský poriadok a smernice. Výhoda je, že pracujete so zdrojmi a výstupy sa dajú ľahšie kontrolovať. V niektorých verziách viete v Spaces nastavovať aj plánované úlohy, ktoré bežia nad kontextom vášho Space. Tretí nástroj Gemini Gems. Gem je vlastný mini-asistent v Gemini. Pomenujete ho, dáte mu inštrukcie, prípadne mu nahráte súbory a potom ho používate opakovane na rovnaký typ práce. Napríklad Gem korektor slovenčiny, Gem tvorca kvízov alebo Gem plán hodiny s presnými pravidlami výstupu. Praktické pravidlo na záver, nastavte si 3 vrstvy. Jednorazový prompt, konkrétna úloha dnes. Šablóna, priestor, project space, gem pre predmet alebo opakujúcu sa činnosť. Kontrola kvality, vždy pýtať zdroje, nechať označiť neistoty a vypísať, čo treba overiť.